Tak. A má telefonné číslo na Michala Hudáka, prosím? Co je za otázku? Nemá. Michal. To bol smiech. Nemá. To bol smiech z publika. To čo je za otázku? Tak sa tešia. Našla sa jedna. Čo je toto? Musela urobiť nejakú strašnú grimasu tá slečna dáma pani. Nie, len povedala, že to bude nejaké mladé dievča určite. Ako mladé dievča? Si mi ideš. Dobrý večer. Ešte som tu v inkognite, hej? Áno. Dobre. Je to pani herečka a ja sa chcem spýtať, ja sa neurazím a dúfam, že vás neurazím, keď ja sa spýtam, či mňa poznáte, či sa poznáme. Isto ako evidujete sa, ale nepoznáte sa osobne. Nestretli ste sa osobne. Marcel, poď. Poviem pravdu, ak poviem, že ide o, z môjho pohľadu, mladú herečku? Áno. Jo, tak to ste mali hneď povedať. Si spokojnejší, čo nevieš? Hej. Je táto naša mladá milá hostka, herečkou, ktorú môžeme vidieť na obrazovke televízie Joj? Môžeme. V niektorom zo seriálov? Áno, áno. Dokonca vo viacerých seriáloch? Mohol si vo viacerých, ale teraz už. Teraz aktuálne vieš. V jednom. Áno. Michal. Môžeme ju aktuálne vidieť v seriáli Hranica? Áno. Je tam Dominika Žiaranová, tá je ale aj v nemocnici, takže to... To vylučujeme. To takto všetko... To Míšo, tak, ale ja to pozerám. Míšo má napozerané tie mladé herečky. A ja hlavne robím upotávky, nezabúdajte, v tomto médiu, takže... Účinkovala v inom seriáli, nie tak dávno, v Jojkárskom. Áno, áno. A... Máťa. A myslím, že ju mám. Myslíš, že sa volá Maťa? Nie, myslím, že... A v tom inom seriáli jej otca hral Ňusi? Áno. A v tomto seriáli, o ktorom hovoríme, Hranica, hrá slečnu, ktorá skončila vysokú školu a vrátila sa naspäť do obce Krivé a volá sa Petra v tom seriáli? No povedz to meno. Ale to už povedz! Veď presne! Povedz to meno! Už. Jaj, že kto je u nás ako tajný host, tak to bolo ľahké vydedukovať to. Podľa čoho? Podľa toho, že má také... No kto je to? Ohnivé vlasy. On nevie tvoje meno? Viem, Simona Kolárová. Áno, je to presne. Hej. Toto je ona. Simona Kolárová, mladá herečka. Niekedy aj Miss, čoho? Miss Media. Miss Media, to bolo v, nie Slovensko, ale Universe. Miss Universe a veľmi, veľmi dávno. A kedy to bolo? A môžem ti týkať? Áno, jasne, ježdivo. Určite. Tie modré pery ti veľmi nešli v novom živote. No, teda myslela som si. Pani, zima tam bola asi. Zima, no. Tak. Prosím ťa, že či tá Miss ťa odštartovala na hereckú dráhu, alebo či už... si to mala úplne jasno. Nie, na herecku určite nie, to som musela potom zvlášť riešiť. Dobre, ale Miss bol štarter, že toto by som chcela robiť, lebo predtým ty si, to viem napríklad, strednú školu mala takú veľmi zaujímavú. Áno. Tak úplne mimózu. Čo to by som mohla sem ísť aj s povolením, ako keby. Kinológia. Wow. Aha. A miluje kino. Milujem kino a okrem toho ešte teda aj psov. A to ti zostalo trošku? Trošku áno, áno. Ešte sa tomu venujem, ale skôr už tak viac menej vo voľnom čase. A teraz, že stredná škola, kinológia a potom úplne diametrálne niečo odlišné a herectvo. Herectvo, tak. A tie vlohy si kedy ty objavila v sebe? No ja si myslím, že oni tam stále boli, len chvíľku trvalo, kým som si uvedomila, že aha, že toto by som chcela teda robiť. Jasné. Nový život bol veľkou príležitosťou. Bol. Hranica, to už je posun v tvojej kariére, lebo to už podľa mňa si sa naštartovala, už ťa diváci objavili, aj producenti. Ako sa ti hrá v Hranici? No veľmi dobre. Mám úžasných kolegov, s každým myslím, že si asi úplne rozumieme a cítim sa tam veľmi príjemne. Mala si aj trošku trému, lebo tam sú celkom veľké mená, zaujímaví ľudia. No ja vždy mám trému, keď začínam niečo nové zase robiť, lebo to je ako keby zase nový začiatok, že nemám pocit, že je to pokračovanie niečoho, ale ako keby som začínala zase od znova. A stále vyrábate Hranicu? Stále vyrábame, áno. Ono je to vždy taký, akože slovensko-ukrajinský konflikt, tak. Nazvíme to konflikt. Tak. A naozaj na ukrajinskej hranici? No, nie sme naozaj na ukrajinskej hranici, ale tvárime sa, že áno. Že sme. A konkrétne, že kde by sme vás našli, keby sa to nakrúcalo? No, napríklad nakrúcame v Lozorne, alebo vo Svetom Jure. Toto sú také naše dve hlavné lokality lesné. Som prezdiel na východ sem. Ty si tam
už je tu celý východ. Už aj hranica už prešla. Už všetko je tu, no. Ty máš postavu Petri, priezvisko tej postavy tvoje neviem. Berková. Berková. Mm-hmm. A Berková sa bude nejako v tom seriáli vyvíjať, posúvať, napredovať? Áno, bude. Budeš normálne, že členka gangu mafiánka? Už vlastne teda som členkou a ja by som ten gang mala prevziať. Mala by som ho viesť po tej babičke, ktorá by mi mala odovzdať, ale zatiaľ mi ho ešte nedala, tak neviem. A nemáš nejaký lacný alkáč alebo cigy? Tu len tak, jak zo sebou náhodou. Po čom idú teraz cigarety z Ukrajiny? Z Ukrajiny? No, to sme tam vlastne nikdy neriešili, aká je cena. Alebo teda babka ma aspoň nezasvedcovala do týchto cien. Viac menej. Zatiaľ mi ukazuje, že ako to robiť správne. Keď budeš šéfka gengu, tak všetko bude. To potom budem vedieť, áno. Možno si dám vlastné ceny potom. Zvedavý som na to, ako ty tam budeš kráľovať tomu celému. No ja tiež, že či vôbec teda, lebo tá Petra je veľmi neskúsená a má sa ešte čo učiť. Mm, takže... A to sa spraví. V 198. časti už to bude úplne jasné. Akurát. Určite. Budeš strieľať aj byť druhých ľudí, či ani nie? A skôr ja tu vediem, že hovorím druhým, čo majú robiť. Jasné. Mm. Dobre, tak ti veľmi držíme palce, aby sa ti darilo. Ďakujem pekne. Táto sympatická dáma sa volá Simona Kolárová, je to herečka, bola našim tajným hostom. No toto všetko bolo inkognito. Naozaj je nám trošku aj smutno, že končíme, ale zase v nádeji, že o týždeň zase začíname. Krásny večer a ďakujeme za priateľ. Na koľko rokov sa cítiš? Na koľko rokov? Ja som sa narodila stará, takže... Tominko sa narodil ako trojročný, to je ako... Mišo sa nenarodil, Miša vyčapovali. Zanesené trubky boli. Ja v tvojom veku napríklad som bol oveľa starší už. Ocu, chcem jesť. Hej, chceš jesť? Sa hambi, ty. Ja v tvojom veku som chcel byť kozmonautom. Príde detko do obchodu a pýta sa, pani, máte vajcia? Áno, máme. No to ste teda čudná žena. Kondomy sa mi nepáčia a detko hovorí, aj padajú.